všetko dobré v novom roku prajem a momentálne teraz v tejto chvíli je 1.1.2024 a ja s týmto čínsko-rumunským, hlavne čínskym autom idem do Chorvátska. Fakt som veľmi dlho spracovával túto vec, že či sa vážne na tomto aute pustiť do Chorvátska. Ideme opäť do nášho apartmánu, apartmán Geleta, ale aj napriek tomu, že to je len 540 km od Bratislavy, tak s týmto to človek štandardne robiť nechce. Ja do toho idem s Katkou, s priateľkou, zdokumentujem to, čo to asi bude obnášať. Možno, že nám pôjde nabíjanie cez Tesla Supercharger zdarma v Maďarsku, zrovna Tesla má akciu, to som sa dozvedel dnes počas nabíjania, ale na to sa vôbec nespolieham. A keď sa to podarí, všetko zdokumentujem a budete si mať možnosť pozrieť, koľko to asi s týmto autom bude trvať, ak sa nám podarí vždy cez rýchlo nabíjanie na každom jednom bode nabíjať. Čo samozrejme beriem ako samozrejmosť, že musím ísť len cez rýchlo nabíjačky. Auto má v tejto chvíli najazdených už takmer 33 000 km a momentálne mám 53%, dokonca to tlačí až 28 kW. A čas nám tu neukáže. Ten interiér je aspoň ako tak trošku farebné, nejaké vecičky, svieti to tu, blíka to tu, vyzerá to aspoň trošku. Čo ma celkom dosť štve na Dacia Spring je, že keď nabíjate cez pomalé nabíjanie, čiže cez typ 2, tak sa nedá v aute kúriť. To je šialenstvo. Kúriť sa dá len keď nabíjam cez rýchlo nabíjanie, čo je teraz v tejto chvíli, som si pustil kúrenie, to je fajn. Ale ak by ste si chceli niekde zdriemnúť na pomalšej nabíjačke, čiže na stojanovej nabíjačke, kde väčšinou nabíjate s vlastným káblom, nebudete vedieť kúriť. Ak bude vonku minus 10 stupňov, tak je to na zbláznenie. To auto fakt prekvapuje. 99% a príjma 11 kW. Ono tých 100%, keď ho nenabíjate pravidelne do 100, sa trošku rozbalancuje a potom tých 100 reálne môže byť kľudne len 95. 11.26, v tejto chvíli vyrážam, mám nabité na 100% a keď som vynuloval, tak ukazuje, že mám dojazd 225 km. To znamená, že vám automaticky po vynulovaní hodí tovarenskú spotrebu 12 kW a na základe tých 12 kWh spotreba na 100 km vyráta spotrebu podľa aktuálneho stupňa nabitia. Teda dojazd, nie spotrebu, ale dojazd. Prišli sme s 1%, ale po najazdení 174 km som ubral z 80 km za hodinu na 70 a po vyše 200 som ešte znovu znižoval. Priemerná rýchlosť 57,8 km za hodinu. Toto nič. Rýchlo. Prejdených 234,6 km bez nabíjania. A to auto nebolo úplne 100% nabité do zastavenia pri rýchlo nabíjaní. Máme to 1%, dojazd od 5% dojazd neukazuje vôbec. A priemerná spotreba 10,3, lebo som výrazne uberal, dokým som držal ten štandard, tak tam bolo asi 10,7, čo je fakt, že klobúk dole. Ale úplne bez kúrenia, hej. Idem skúsiť rýchlo nabíjanie cez Tesla Supercharger, malo by to fungovať aj v Maďarsku, aj pre iné autá. A tu nám pribudli 4 stojany Ionity. A ešte plus pribudla táto rýchlo nabíjačka. Táto je tu už dlhšie a táto pribudla. A tieto slabúčke sú tu tiež dlhšie. Asi 16.38 sme vyrazili. Doplnil som z 1% na 26% a pokračujem už do Chorvátska pred Lidl. Tam by malo byť nabíjanie zdarma, idem to vyskúšať. Tak celé sa to naťahuje, už máme 17.33. Sme pred Lidlom, ale žiaľ je tu ID5.
Nabíja sa. My sme prišli s asi 6%. Zapol som tam pomalé nabíjanie. Máme za sebou už celkovo 276 km pri spotrebe 10,5 kWh. Týchto posledných 40 km sme si kúrili samozrejme, lebo to už je tma, sú 3 stupne, tak tam už je to nevyhnutné. No a uvidím, jak s týmto nabíjaním, lebo ono to ide len na výkon 20 kW. No a týmto som si overil aj vec, ktorú som potreboval na vlastné oči vidieť. V Chorvátsku má Lidl nabíjanie stále zdarma. Stále zdarma. Je to síce len 19-20 kW, ale a čo je zaujímavé, nemajú to obmedzené na 30 minút. Buď tam bude obmedzenie 45 minút, lebo také niečo si pamätám, ale môžem sa mýliť, to mohlo platiť pre Českú republiku ešte tak 2 roky dozadu. A môže tu byť kľudne aj na 1 hodinu obmedzenie, ťažko povedať. Veľkou nevýhodou je, že to tu je pravdepodobne obmedzené ampérovo a tým pádom ja dokážem z toho s Daciou vytiahnuť iba 13 kW, pretože Dacia Spring má menšie napätie akumulátora ako štandardné elektromobily. Momentálne je takmer 19:00 a presunuli sme sa do Varaždínu. Žiaľ, nabíjanie je tu rovnako pomalé, pritom bolo uvedené cez aplikáciu, myslím, že Plug Surfing, že tu je 50 kW nabíjanie. Nie je to pravda, tak nabíjame takouto pomalou rýchlosťou. Objavil som niečo, že možno, že v Zágrebe Kaufland je otvorený non-stop, uvidíme. Pôjdem to otestovať pravdepodobne, lebo v Zágrebe budem musieť hľadať nabíjanie, pretože odtiaľ toto mám k apartmánu ešte asi 260 km a vzhľadom na to, že už si kúrime, tak neprejdeme možno ani 200 km, tak v Zágrebe potrebujeme jednoznačne nabíjať. Zágreb v podstate mi to vyrieši, lebo ten mám od apartmánu možno nejakých 180 aj volačov a to prejdem úplne bez problémov. V prípade potreby by som vypol kúrenie, lebo tam predtým, jak prichádzate už k moru, tak ešte nejakých 30-40 km predtým, možno 50, idete dosť do kopca, to treba prekonať a potom sa veľmi veľa zrekuperuje dole kopcom. Čiže to je treba, na to treba dávať pozor, ak idete s takto malým autom, ktorý má malý akumulátor a menší dojazd. No je to na nekonečno. Teraz to tlačí 14 kW, ale to bude presne kvôli tomu, že už sa zvýšilo napätie, ampere ostávajú, tak dokáže tlačiť viac. Dal by som za to ruku do ohňa, ale môžem sa mýliť. A už máme 19:25. S takýmito číslami pokračujeme. 20:59, už nabíjam nejaké 2-3 minútky, sme v Zágrebe. Máme tu nádhernú dizajnovú vysvietenú nabíjačku. Nabíja to rýchlosťou 26 kW, pôjdeme sa na to pozrieť. A prišli sme sem asi s 13%. A pozrite na tú parádnu priemernú spotrebu. Teraz sa išlo, po diaľnici som išiel 100 km za hodinu, nešiel som rýchlejšie. 57 km za hodinu je priemerná. A dokopy máme od Bratislavy, od Vajnorskej, respektíve od Trenčianskej z Kauflandu najazdených 387 km. Tento výlet není o naháňaní času s elektromobilom do Chorvátska. Je to skôr o získavaní informácií, či je možné prepraviť sa zdarma alebo s úplne minimálnym poplatkom a zatiaľ to jednoznačne vychádza, že je to možné. Samozrejme podmienka je, že musíte cestovať cez deň. Ideme si to pozrieť zblízka. A je tu uvedené, že by to malo byť otvorené až do 23:00, čo je úplná paráda. Pretože pokiaľ stihnete do Zagrebu prísť tým pádom o nejakej 22:00, tak si ešte celkom pekne stihnete nabiť. Nabíjačka vyzerá skutočne parádne štýlovo, je vysvietená, z diaľky ho je vidieť. Všimnete si ho určite aj cez deň, v noci je absolútne neprehliadnutelná. Proste nádhera. Takéto niečo na Slovensku nemáme. No a konečne tam príjmame normálne čísla, 26 kW, úplná parádička. Za 6 minút hneď cez 2,5 kWh a už máme 22%. Tu je vstup na klasický typ 2.
A... Áno, CCS 1, CCS 2. Čiže Chademo tu rozhodne na výber nie je. Úplne parádne, pretože to ide 34 minút. Som sám zvedavý, či je to obmedzené na hodinu. A pri 68% to bere ešte 24 kW. Iba 24 kWh to prijalo. Čo je celkom dosť, vzhľadom na to, že som začínal asi z 13%, ale kúrili sme počas nabíjania. Veľmi pekne ďakujem za nabíjanie zdarma. Tak, uvádzajú, že do 23. by sa malo dať nabíjať, ale je cez 22.00 a už nabíjanie nejde. Ako náhle mi nabilo, tak vyplo nabíjačku. Platí to pravdepodobne do 22.00, čo ale malo by to fungovať tak, že ak stihnete spustiť nabíjanie minútu pred 22.00, tak vám reálne vypne nabíjačku až 23.00. Nad týmto údajom som sa teraz trošku pozastavil, pretože mi ukazuje, že mám na dojazd na plné nabitie iba 213 km, napriek tomu, že mám spotrebu iba 11,2 kWh na 100 km. A to mi nedáva logiku, pretože ako náhle by som to vynuloval, čo nechcem, lebo chcem zaznamenať celú trasu až po apartmán, tak ako náhle by som to vynuloval, tak by spotreba továrenská nastavila sa na 12 kWh a tým pádom by mi tento údaj sa mal ešte zmenšiť. No ale to nie je potom správne, niečo tu nesedí. Prišli sme asi 2.15 pravdepodobne, zabudol som to zdokumentovať. Cesta trvala tým pádom veľmi dlho. A veľmi dôležité informácie, priemerná spotreba len 11,2 kWh na 100 km. Mal som, predtým ako som to dal nabíjať na klasických 230 V, tak sme prišli s 18%, čo je úplná parádička, slušná rezerva. Priemerná rýchlosť 54,2. A najazdili sme celkovo 569,5 km. To je jednoznačne viac, ako keby sme išli priamočiaro na povedzme Zagreb, že by sme tam nešli cez tie dve nabíjačky, ale tak s tým sa žiaľ rátalo. No a tá priemerná spotreba v perfektná 11,2. A to je v podstate všetko. A nech sa to zdá byť akokoľvek neuveriteľné, dostal som Dacia Spring k tejto nádhere. Skutočne sme to dokázali a prešli sme s Dacia Spring v zime pri Chorvátskom more. Na základe nabitia z bežnej zásuvky 230 V je podľa toho nášho štýlu jazdy dojazd až 247 km. Na potulkách. Že Donia Klada sme dosť vysoko nad hladinou mora a tu dole to vyzerá byť veľmi pekne rozostávané. Už sme skoro tam. Veľmi pekný pohľad. Čistá parádička. Takže Kláda. Priamo pri vode. Tu už len zleziete a môžete sa aj skúpať. Teda musím povedať, že tá cesta je tak na dva bicykle vedľa seba. Fakt na úzko to je. Úplne úzučké. Tu len cúvať. Keď sa tu stretnete s autom, tu nie sú žiadne možnosti. Vidí toto, ale ešte z väčšej výšky. Nemám slov. Ďalej len peši. Že by to bol ten náš Miky zo Slovenska? Tu sme nechali auto. Myslím si, že by to vôbec ani nikomu nevadilo. Tu vyzerá, že je nejaká pláž. Je tam trošku piesoček. Uvidíme, jak sa tam k tomu schádza.
dá sa tu nájsť aj parkovisko na auta. Aj tam nižšie možno ešte niečo je, tam kde je ten čln. Vyrážame, je 10.45 a čo je pre mňa nepochopiteľné, táto chorvátska zásuvka dokáže nabiť toto auto na 227 km. Na Slovensku je to vždy tak 222 až 223. Priemerná spotreba na kopci, myslím, že už pôjdeme len dole kopcom, až 18,7. Stratil som 19%, ale teraz to veľmi, veľmi dlho pôjde, veľa kilometrov s takmer nulovou spotrebou. Sme aktuálne len vyše 50 km od mora a teplota padla z 15 stupňov na 6 stupňov. Teraz sme prišli k nabíjačke a sledujte toto. Tu je snáď úplne časovo neobmedzené to nabíjanie. Niekto si doplnil 36,2 kWh za hodinu 15 minút. K tej nabíjačke sme prišli asi 14.05. Len nechce mi pustiť konektor. Ostalo nám 17%. Po diaľnici som išiel naplno cez EcoMod, čiže necelých 100 km za hodinu. Ešte, že tu mám Katku, tá mi pomohla, ďakujem ti, láska. Nebolo to počuť, ale nevadí. A ona prišla na to, ako to vytiahnuť, lebo teraz sa to správalo inak, ako keď som tu nabíjal prvýkrát. Hovoríš teda, že to treba povytiahnuť hore, aj zatlačiť dnu? Takže zatlačiť dnu, podvihnúť hore a potom to ide vytiahnuť. Mne to nejakým spôsobom nešlo, som skúšal čokoľvek, ale túto kombináciu som nevyskúšal. Našťastie sa to podarilo a nabíjame rýchlosťou pekných 26 kW, čo je pri tomto počasí vrchol v podstate skoro tej Dacie. A tým, že máme časovo neobmedzené nabíjanie, tak tu pekne potiahneme pravdepodobne až do 100%. A potom tesne pred maďarskými hranicami, čo tam je ďalší Lidl, tak pred maďarskými hranicami to dotlačím opäť na 100%, aby v Maďarsku, buď v Sormase, ale lepšie by bolo niekde za Sormasom, aby som znovu auto dotlačil na stovku, čiže zaplatím málo, je to čisto akože z ekonomického hľadiska to takto chcem spraviť. A tým pádom doplním možno 25-30%, záleží kde sa zastavím, a už prejdem priamo do Bratislavy. Čiže cesta tam aj späť vyjde možno do 15 €, čo je absolútne neuveriteľné. Je to samozrejme vďaka v tomto prípade Kauflandu v Chorvátsku. Tu je Kaufland a aha, až na tejto tabuli musel som sa dať takto spredu. Tak ale teda prvá dôležitá meta je, že sa nám to tu podarilo spustiť, že to funguje. Dnes je tu sviatok, obchody zatvorené, ale našťastie nabíjanie ide. Čiže priamo od apartmánu máme za sebou 180,8 km a priemerná spotreba parádnych 11,6. Ale približne polovicu cesty sme museli kúriť, pretože tá teplota výrazne klesla. Tu sme v Zágrebe, to je 9 stupňov. Podstatne menej ako priamo pri vode. Momentálne je 15.06, máme nabité, ak to dokážem zozumovať, na 95%. No vidieť to hrozne. A doplnili sme 21 kWh a momentálne to už nabíja iba rýchlosťou 13 kW. Čo je samozrejme veľmi pomalé, čiže odchádzame a ideme na ďalšiu Kaufland nabíjačku, prípadne na Lidlacku. A nabíjali sme tu necelých 55 minút. Tak toto tu máme, auto predpokladá dojazd 215 km v tejto chvíli. Čiže odchádzame hneď teraz. Aspoň trošku normálnejšou rýchlosťou, to je ten úsek diaľnice od Zágrebu, okolo Zágrebu. Vzhľadom na to, že tú nabíjačku ďalšiu máme veľmi blízko pri sebe, tak aspoň chvíľku normálne cestovanie. Toto bol celkom slušný presun, 16.29 a sme pred Kauflandom vo Varaždine. Oslepujúca nabíjačka. A idem vyskúšať, tento Citroen EC4 nabíja cez CCS-ko a som zvedavý, či dokážem pustiť aj na druhom CCS-ku rýchlo nabíjanie. Tak je to čistá parádička, pretože môžete využívať obidva konektory. Dve auta naraz sa dokážu nabíjať. Je to síce maximálne do 30 kW, ale ten Citroen berie 29 a my berieme 27.
pekne svietia obidve strany modrofialovo, že sa to nabíja. A máme aj Dacku, aj Citroen. No, a parametre máme za sebou 265 km. Tým, že som poslednú trasu išiel výrazne rýchlejšie, tak nám aj výrazne stúpla spotreba, ale stále je úplne fantastická, to je z iného sveta. Máme 93%, tlačí to tam ešte 16 kW, wow, skoro to načítalo. Sa schovávam pred dažďom v aute. A doplnili sme 13,9 kWh za 37 minút. Momentálne 17,07. Podľa poslednej spotreby máme dojazd predpokladaný len na 170 km. A ešte po necelých 20 km pravdepodobne pozriem na chvíľku jednu nabíjačku a pôjdeme už do Maďarska. Aktuálne 19.26, my nabíjame v meste Zalaegerszeg. Tu je podľa všetkého platená nabíjačka, aj keď mám pocit, že zatedy mi to tam žiadnu sumu neukazovalo, nič nenabiehalo. Displej je tam pokazený, nedá sa na ňom absolútne nič vidieť a spustil som to pekne cez aplikáciu e-mobility alebo e-mobility, také niečo. A môžem to prípadne hodiť sem do videa. A mala by mať výkon 22 kW, momentálne mám 55% a keď vlastne vypnem auto, tak budem vidieť, áno, do 80% by to trvalo 25 minút. Čo nie je žiadna katastrofa a idem sa pozrieť, ak sme ďaleko vlastne od Bratislavy, koľko percent asi približne budem potrebovať. Čas, kedy sme odišli z maďarskej nabíjačky, ktorá nás okradla o čas, pretože nabíjala len rýchlosťou do 18 kW, mala nabíjať rýchlosťou 22. To sa ale nestalo, lebo bola obmedzená na 56 Ampérov. Tak to trvalo trošku dlhšie, je 23.07, teraz sme prišli v Petržálke na Slovnaftku pri ZS nabíjačku. A tým pádom sme cestovali, to je 10, 11, 12 hodín 20 minút. 12 hodín 20 minút priamo od apartmánu až po nabíjačku v Petržálke. A čo je zaujímavé, toto som si otestoval na svojej koži prvýkrát. Jazdil som s 0% a najazdil som už hneď potom, ako naskočila 0, som najazdil už 2,5 km. Bolo tam 531 km v momente, keď tam naskočila 0. Ale no tak. A čo sa týka priemernej spotreby, takže toto vidíme, koľko som najazdil od apartmánu. A priemerná spotreba sa dlho držala na presných 13 kWh na 100 km. A priemerná rýchlosť 57 km za hodinu. Nabíjanie zahájené. Som zvedavý na tie čísla, čo to naskočí. Akumulátor by mal byť relatívne zahriatý, no toto je pre mňa sklamanie. Fakt som si myslel, že tam dá viac. Len 25 kW. Jaj, 26. Že by. A čo ma zaujíma, aký čas ukazuje pri takto hlbokom stave vybitia. Ohohoho, až hodinu 15 minút. Do 100% a 57 minút do 80%. A už tam nabehlo 1%? Mhm. A to pritom dobilo v tej chvíli len 0,25 kWh. Zaujímavé. Ešte som sa presúval do Senca, opäť mám 1%. A z klasickej stojanovej nabíjačky mi to ukazuje až nehorázných 8 hodín 10 minút do plného nabitia, pretože tento konkrétny kúsok dokáže nabíjať iba rýchlosťou okolo 4,4 kW,
namiesto písaných vyše 6 kW. Ja neviem, či robili dve rôzne verzie pri tomto klasickom pomalšom nabíjaní, alebo je tu nejaká chybička softvérová, alebo nejaká iná, neviem. Pretože keby to tlačilo reálne cez 6 kW, tak 6x6 je 36, 6x5 je 30 a tým pádom ani 5 hodín by to nemalo trvať, to nabíjanie. Respektíve maximálne 5 hodín aj pár minút z 0 na 100%. Ako ste mali možnosť vidieť, dá sa to aj v zime, pokiaľ nemrzne. Keď bude mrznúť, tak sa to ešte celé trošku viac komplikuje. Aj na takom aute, ako je Dacia Spring, z Bratislavy do Chorvátska priamo pri vodu. Nezabudnite ma podporiť odberom, aby som mohol tvoriť viac takýchto videí. Pekný deň prajem, vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.